aj my v štúdiu máme hudobnú legendu, ktorá v roku 1968 stála pri zrode skupiny Elán. Jožo Ráš vyštudoval Filozofickú fakultu a vraj trvalo 10 rokov, kým si s kapelou zarobili na aparatúru, za pomoci ktorej mohli koncertovať. Od budíčka do budíčka. No, Jožo Ráš, veľmi úprimný interpret, ktorý u ľudí vzbudzuje rešpekt, a to teda hudobnými úspechmi, aj takým osobným vyžarovaním. Otec 2 detí, za manželku mal tanečnicu z Lúčnice a ako o sebe teda hovorí, k životu potrebuje dobrú whisky a kubánske cigary. Aj ste si ich priniesli, vítajte u nás. No, ahojte, všetkých pozdravujem srdečne. Nemáte ani whisky, ani kubánske cigary, chceli sme zohnať, ale žiaľ nedá sa. Teraz ani nemôžem, lebo jazdím autom. No a presne, ešte toto je ďalšia vec. Sme radi, že ste prišli podporiť náš moderátorský maratón, teda vysielanie od budíčka do budíčka. Naším plánom je odvysielať viac ako 27 hodín. Teda môžeme povedať, že máme v pláne 28 hodín. To znamená, že si spánok veru nedoprajeme. A vy ste pracovali niekedy na úkor spánku? Zrejme aj áno, lebo hudobná kariéra si to vyžaduje. Väčšinou je to tak, že pracujeme na úkor spánku. 2-3 týždne sa robí a potom sa spí 2-3 týždne. Dostáva. To je dobré. No a to je proste tak, taký je život. Dobre, fanúšikovia Elánu, tých je veľa, aj medzi poslucháčmi Rádia Jemné a tešia sa z každého ohláseného koncertu skupiny. Ako to s vami vyzerá v roku 2015, kde vás všade budeme môcť vidieť a počuť? No tak to sa spýtať nášho manažera, alebo teda moje asistentky Karotky, lebo ja si tieto veci nejak moc nevidujem a nepamätám, ale viem, že hráme, myslím, že v Poprade, v Třinci a veľmi dôležitý koncert v Holiči v júni, ktorý bude pre českých aj slovenských poslucháčov. Dúfam, že sa ich tam aspoň 100 000 ide. 22. mája v Poprade a 26. na letisku v Holíči. Áno. Ale všetky dôležité informácie nájdú vaši fanúšikovia na webovej stránke www.elan.cz, prípadne na Facebooku. A poďme teraz k pesničkám, ktorých máte veľa, dá sa povedať. Vaša srdcovka. Z našich, alebo zo svetových? Z vašich jednoznačne. Z našich? Dresy. Dresy, to je úplne najobľúbenejšie. Prečo? To je prvá otázka, ktorá mi napadne, že prečo? Tak, lebo vyjadruje všetko, čo chcem povedať. Dobre. Odložte si dresy, keď sme takto v kope, aby bolo jasné, kto za koho kope, to je predsa jasné, nie? A ja v tejto chvíli navrhujem, aby sme si tie dresy obliekli a zahrali. Naším hosťom je Jožo Ráš. Ahoj.
pesnička jemne začala a jemne sa aj skončila. Mne sa veľmi páči, ako si Jožo Ráš dal na uši sluchatka, počúval svoju srdcovku, skladbu Dresy. Vy počúvate od budíčka do budíčka s Táňou, Lukášom a Jožom Rážom. Od budíčka do budíčka. Že skladba Dresy je skladba, ktorá musí odznieť na každom vašom koncerte, lebo je to vaša srdcovka. To nemusí, ale mohla by. Jasné. Je vaša srdcovka, ktorá je taká skladba, ktorá musí odznieť na koncerte, lebo je srdcovka vašich fanúšikov, teda bez ktorej vás nepustia z koncertu. Tak je jedna pesnička, ktorú hráme od začiatku na každom koncerte a to je Vymyslená. To je taká ako najobľúbenejšia tých ľudí. Máte pocit, že to je taká, že ona? Taká naša najobľúbenejšia. Zase sme pri vás, jasné. Prečo by ste hrali niečo, čo sa vám nepáči? Ale mne sa vždy páči na koncertoch, ako vás ešte vyskandujú a predsa hráte ďalej, že ten koncert by trval aj 5 hodín možno. Že by to bol pre vás taký hudobný maratón. No tak to by ľudia chceli, samozrejme, ale nie je to možné, lebo všetko je energeticky definované, že proste dá sa vydržať dvojkoncert, čo sme hrali roky, ale niekedy je to fakt na odpadnutie, že naozaj energiu musíte na to mať. Dobre, čiže energeticky už ste, že koniec po 2 hodinách hrania? Tak vydržíme aj viac, ale 2 hodiny je dosť fakt. Ale ja si myslím, že práve fanúšikovia vám aj tú energiu odovzdajú. Samozrejme, že dajú energiu obrovskú, to je výmena, ktorú ja im dám svoje a oni mi dajú to svoje, takže z toho ja potom aj žijem svojím spôsobom. No a ja to proste nevzdám, to je jasné. Ten vzťah s fanúšikmi by nás zaujímal, nie je to už tak, že možno vám tá ich priazeň niekedy aj prekáža? Už ich je možno veľa. No tak, pokiaľ sa bavíme o popularite, tak keby sa populárna hudba dala robiť bez popularity, tak by som to tak chcel robiť. Ale to sa nedá, takže proste som populárny a trpím to. Čo je na publiku príjemné, že ja milujem svoje publikum samozrejme a rád mám plné haly a všetko, ale na ulici je to katastrofa. Ja nemôžem nikam ísť, nikde nič, do podniku si sa, všade ma niekto otravuje, chce si so mnou vypiť, alebo sa odfotiť, alebo povedz niečo mojej mame do telefónu, alebo čo. Proste nonsensy. A keď je to, viete, že prvých 10 takýchto fanúšikov vás poteší, ale keď je to 550 000, tak proste sa to nedá vydržať. Najradšej by ste boli doma. Áno. A bolo obdobie, keď vám fanúšičky hádzali podprsenky na pódium? Áno. Takže koľko ich máte doma? Množstvo je doma ešte odložených. Niekedy sa to možno aj zúžitkuje. No. Ďakujeme. Jožo Ráž je našim hosťom zo skupiny Elán. Teraz je 9 hodín 18 minút a my v rozhovore samozrejme budeme pokračovať. Pekný deň, pozdravujeme všetkých. Najemných počúvate od budíčka do budíčka. Je tu výborná nálada u nás v štúdiu. Veríme, že je to počuť. Našim hosťom je Jožo Ráž, ktorý, pozor, nie je na Facebooku, mobil síce má, ale doma v šuflíku vypnutý. Od budíčka do budíčka. A má aj počítač, ale nezapnutý. Áno, ale aj napriek tomu vás majú radi naši poslucháči. Na Facebooku sa už objavila naša spoločná fotka. Máme tu aj niekoľko komentárov, napríklad super spevák a ešte lepšie pesničky. Vierka napísala vždy skvelý s celou kapelou. Tak, toto si o vás myslia naši fanúšikovia na Facebooku. Máme teraz moderátorský maratón a heslom a hlavnou myšlienkou je prekonaj sám seba. No, je ešte niečo, čo by ste chceli vo svojom živote zmeniť, alebo už ste dosiahli vrchol spokojnosti? Tak to je ťažko povedať. Ja osobne necítim potrebu nič už dokazovať. Myslím, že všetko, čo som chcel, som urobil a dosiahol. Ale po tej nehode, ktorú som mal pred pár rokmi, som sa vrátil naspäť, hoci som už bol na druhej strane. A musím prísť na to, že prečo som sa vrátil, tak to ešte je moja úloha. Tak toto ešte budeme zisťovať. Ja by som len chcela tak upozorniť na koncert, ktorý ste mali v Pekingu. Tam bolo koľko ľudí? V Pekingu sme nemali koncert zatiaľ ešte. Dúfam, že raz bude. Aspoň pre 1 000 000 ľudí. To som tak myslela, že to bude ten taký pre 100 000. Áno. Pre 100 000 to je. Nie, to robíme tu pre 100 000. Dobre, však Pekingu je dosť, presne tak. 100 000 miliónov. To nedoplnila. Nedávno ste v televíznom priamom prenose predstavili divákom skladbu s názvom Neodchádzaj a v podstate je to vôbec prvý duet, ktorý skupina Elán naspievala. Chystá ešte nejakú ďalšiu spoluprácu s niekým? No tak záujem je obrovský, všetci chcú so mnou spievať duety, ale ja som za to není, ja to nemám rád, ani to nepotrebujem.
Ale táto Lohruzová tam ma oslovila, tu som videl u Borisa na zozname televíznom a hovorím, to je ona, z toho áno. No a tak sme ju oslovili a naspevali sme pesničku. Je to výborná baba, výborná spevačka. Tak, Lenka Hrúzová sa objavila v speváckej súťaži, v takej jednej v Česku. A musím teda povedať, že to bola naozaj taká výnimočná postavička. Ona tak ako vyčnievala z radu tých všetkých spevákov, ktorí tam boli. Vy ste v podstate odpovedali, prečo ste si ju vybrali, lebo je výborná speváčka. Dá sa povedať, že prvý aj posledný duet skupiny Elan? Či nikdy nehovor nikdy? Nikdy nehovor nikdy. Ja myslím, že s Lohruzou určite ešte niečo spravíme, lebo je to betelná baba, fakt spieva výborne. Tak to je skvelé. My si zahráme samozrejme pieseň, ktorú sme spomínali. Pieseň Neodchádzaj hneď po 10:00 u nás exkluzívne v rádiu. Budete môcť túto skladbu počuť. Teraz si u nás exkluzívne na rozlúčku s Jožom Rážom zahráme srdcovku zahraničnú kapelu. Skúšali ste niekedy moderovať v rádiu, že by ste si uviedli teraz túto skladbu? A tým sa aj rozlúčime. Tak neskúšal, ale môžem to povedať. Teraz vám zahráme skupinu Chicago skladbu Lowdown. Krásna. Môžeme si pustiť intierko. Viem, že máme 10 sekúnd teraz. Veľmi pekne vám ďakujeme za to, že ste sem k nám do štúdia prišli. A ja ďakujem, ste výborné rádio.